Budúci rok vo februári skončí mandát 9. sudcom Ústavného súdu a je pre nás nesmierne dôležité, aby sme zabezpečili jeho funkčnosť a diskutovali sme preto dnes hlavne o tom, či sa máme alebo nemáme pustiť do zmeny podmienok, ktoré sú stanovené pre voľbu nových ústavných sudcov. A zároveň sme ale hovorili aj o potrebe možno po 25 rokoch existencie Slovenskej republiky hovoriť aj o prípadných zmenách v zákone, ktorým sa riadi práca Ústavného súdu ako takého, bez potreby meniť samotnú voľbu ústavných sudcov. Tých návrhov je niekoľko a ja dnes nechcem hovoriť, či niektorú z nich preferujem, ale budeme diskutovať o tom, či vôbec je potrebné zmeniť spôsob výberu a voľby ústavných sudcov, pretože zdá sa, že terajšia právna úprava, myslím, je celku postačujúca a myslím si, že nikto nemôže spochybňovať doterajšiu voľbu ústavných sudcov. Môžeme hovoriť o tom, či je otázka na zvýšenie veku človeka, ktorý môže sa stať ústavným sudcom z terajších 40 rokov, možno napríklad na 45. Otázka je otvorená, či by sme mali hovoriť o tom, koľkými poslancami, alebo akou väčšinou má byť zvolený kandidát na sudcu Ústavného súdu, ktorý je potom predložený pánovi prezidentovi, sú na stole otázky, že by to mohla byť teda tá absolútna väčšina zo všetkých 150 poslancov, to znamená, že by mohol byť pánovi prezidentovi predložený len ten kandidát, ktorý získa 76 hlasov v Národnej rade Slovenskej republiky, ale všetky tieto alternatívy sú otvorené a budeme o nich diskutovať aj s pánom ministrom spravodlivosti. Na druhej strane som vyjadril podporu požiadavke pani predsedničky, ktorá po svojom naozaj dlhoročnom pôsobení na poste predsedničky Ústavného súdu má tú najlepšiu znalosť, kde legislatíva pôvodná už akoby vyšla, by som povedal, už je zastarala a kde treba reagovať na nové výzvy, ktorým súd čelí. A tu, bez ohľadu na to, či budeme alebo nebudeme diskutovať o zmene spôsobu voľby ústavných sudcov, ja budem pani predsedničku Ústavného súdu podporovať v tom, aby sme išli do novely zákona o Ústavnom súde, ktorý rieši samotný chod Ústavného súdu a aby sme ho mohli prijať ešte do konca tohto roku, aby už možno nové vedenie Ústavného súdu a nové plénum sa mohlo riadiť tým zákonom. Pán premiér. Pán premiér, veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie sudcov a mňa na návštevu Ústavného súdu. Pri tejto príležitosti musím povedať, že sme hovorili aj o tom, že Ústavný súd mal 25. výročie. Pán premiér vtedy bol pracovne vyťažený, tak v podstate využil aj túto príležitosť aj dnes. Som veľmi rada, že pán premiér otvoril túto debatu jednak o novom zákone o Ústavnom súde a taktiež o kreovaní nových sudcov Ústavného súdu. Som veľmi rada, že pán premiér vyslovil podporu novému zákonu o Ústavnom súde. Tento zákon je pripravený, je to z dielne Ministerstva spravodlivosti v spolupráci s Ústavným súdom. Je to celé pripravené, v podstate tento zákon o Ústavnom súde v podstate čaká len na to, či bude a aká bude diskusia a aké bude rozhodnutie o kreovaní nových sudcov na ústavných sudcov. Tak ako povedal pán premiér, alternatív je viacero. Otázky na mňa, že ktorú alternatívu preferujem, nie je otázka na mňa, pretože to je otázka snáď na niekoho iného, čiže k tomuto možno, že by som nezaujímala stanovisko, možno, že mám vlastný názor, ale to nie je vhodné hovoriť, si myslím. Takže ja čakám, že ako dopadne to kreovanie a či vôbec bude a keď bude, čo sa budú zmieňať, či podmienky, či kvóra, to všetko je ešte otvorené, ale prioritne vítam, že pán premiér podporuje nový zákon o Ústavnom súde, ktorý rieši organizáciu, právomoci, postavenie sudcov a všetky ostatné veci. Zákon je v podstate veľmi korektne a dobre spracovaný. Nie je to o politike, to je o tom, aby sa práca sudcov Ústavného súdu, aj terajších, ale najmä tých budúcich, jednak zracionalizovala, zlepšila a aby to bolo veľmi prehľadné celé rozhodovanie Ústavného súdu, takže predpokladám, že to vyjde do konca roka, že by snáď v novom pléne po 17. februári v roku 2019 nové pléno Ústavného súdu mohlo pracovať podľa nového statusového zákona, zákona o Ústavnom súde.
Ja, ak ešte dovolíte, musím povedať jednu vec. Som vysoko ocenil a chcem poďakovať pani predsedničke Ústavného súdu, že zefektívnila samotnú prácu a výkon sudcov. Pretože podľa informácií, ktoré mám, dnes nie sú na stole nejaké extrémne staré prípady. Tá práca je vyhodnocovaná na mesačnej báze a každý ústavný sudca musí reportovať, čo v daný mesiac urobil, koľko prípadov do stôl dostal, ako sa s nimi vysporiadal, v koľkých rozhodol. A v prípade, že niekto zaostáva, tak pani predsednička má svoje nástroje, ako túto prácu zefektívniť. A to by mal byť príklad aj pre zlepšenie a zefektívnenie práce súdnictva na Slovensku, pretože musím povedať, že je neakceptovateľné, aby na niektorých slovenských súdoch boli spisy, ktoré sú staré 33 rokov. To je neakceptovateľné a toto sa musí skončiť. Ja rešpektujem, že súdna moc je tretí pilier delenia moci, že máme parlament, že máme vládu a máme súdnu moc, ale prepáčte, pokiaľ ide o efektivitu práce, vyhradzujem si ako premiér tejto krajiny právo komentovať efektivitu práce aj súdov, nebudem nikdy zasahovať do nezávislosti ich rozhodovania, ale pokiaľ nepracujú tak efektívne, ako majú pracovať, budem to vždy veľmi otvorene hovoriť a budem tento stav kritizovať. A myslím, že spôsob, ktorý nastavila pani predsednička Ústavného súdu, mesačný reporting, vyhodnocovanie tých najlepších, ale aj vyhodnocovanie tých najhorších, by mal byť príkladom pre každý jeden okresný na Slovensku. Dokonca by to malo byť verejne známe, aby sme vedeli na pranier dať sudcu, ktorý má na stole 33-ročný spis a dodnes neprijal rozhodnutie. To je jednoducho neakceptovateľné a toto sa musí skončiť a v tomto má aj pán minister spravodlivosti, aj pani predsednička Ústavného súdu maximálnu podporu vlády do tej miery, do ktorej je to možné, aby sme to spravili, ale nesmie byť súdny stav akoby chránený, nechcem ich nazvať, ale ako chránené osoby, ktorých sa nikto nesmie dotknúť, pretože sú tu pre nás, sú platení z daní občanov tejto krajiny a majú za tie dane poskytovať maximálny servis, aký majú a ľudia majú mať právo čo najskôr sa domôcť svojich práv. V tomto budem vždy veľmi kritický a je jedno, či sa to pánom sudcom a sudkyniam páči alebo nepáči. Pochváľme tých šikovných, tých odvážnych, ktorí naozaj rozhodujú vážne veci, organizovaný zločin, vraždy a tak ďalej, ale naozaj kritizujme tých, ktorí jednoduché vlastnícke práva alebo iné veci naťahujú tak dlho, že ľudia potom nakoniec až stratia dôveru v právny systém Slovenskej republiky. Ďakujem. Som to možno, že doplnila. Ústavný súd pracuje momentálne tak efektívne, že najstaršie máme dve veci z roku 2014 a všetko máme čerstvé veci. Aby som doplnila, aby to nevyznelo tak, že teda ja som ten bič na tých súdcov. Ja nehovorím, ako majú rozhodnúť, ale nech rozhodnú. Tak. Lebo ja nemôžem povedať, ako majú rozhodnúť, pretože by som zasahovala do ich nezávislosti, ale nemôže sa stať, že je vec, ktorá je niekoľko rokov stará a netknutá, to proste nie je prípustné na ústavnom súde a súhlasím s pánom premiérom a už vôbec nie na všeobecných súdoch. Ústavný súd robí také vyhodnocovanie efektívnosti jeho nálezov a z tých nálezov, z toho projektu efektívnosti zistujeme, že sú na súdoch, špeciálne na okresných súdoch, všetko to je verejne známe, lebo je to prístupné na našej webovej stránke, ale ja to dávam aj do médií, sú spory, ktoré sú 33 rokov, 30 rokov, 28, 25 rokov, nedotknuté a je to menovite povedané, kto to je, na akých súdoch, ktorí súdcovia, to je nepripustné, to proste jednoducho nie je, pretože potom tá dôveryhodnosť justície, aj od tohoto sa odvíja a ja tvrdím, že je to zlý signál pre verejnosť, justícia musí pracovať efektívne. Tak ako práce ústavne sú efektívne, musia pracovať aj všeobecné súdy. Dámy a páni, ďakujem za účasť. Ďakujem veľmi pekne.